Ďalšíčka Faško, moje meno je Gladiátor a ja vás vítam ďalšie videa. Teď z vlogu číslo 9, zabudol som na číslo 9 a natočil som rovno desinku a to bola chyba. Ja si vám za to spravedlňujem a tento vlog bude založený na toho, že konečne leto, mám radšej leto než zimu, to je pravda, ale práve som doma, sú prázdniny, tak práve vonku môžete vidieť, že prší. No a tak, tento vlog nebude tak extern, môže, viete čo mám na mysli, dlhý, budem mať asi tak 2 minútky, nechcem natáčať moc dlhé vlogy, nenatočím moc spojiť, no neviem či natočím, ale keď budem presne hranicu nejakých 20 odoberateľov, urobím nejakú obľú blbosť. Čo mi vy môžete napísať? Urobím nejakú totálne veľkú blbosť, napríklad Gangnam Style so stromom. Tak to ne. A tak ja, neviem, to bude mať, ale musím zapojiť niečo. A chcel som vám len niečo povedať. Odkázať vám niečo a povedať vám niečo, zasmiať sa s vami. No tak to ne. Ale, takže v lete môžete sa ostrikovať pištolkami, teraz som najväčší kopírák na svete. Ospravedlňujem sa a ešte raz sa ospravedlňujem. Asi ten youtuber, teraz ktorého som kopíroval, to vie. Takže len som vám chcel odkázať, že v lete sa dajú viac robiť veci, napríklad hrať sa inak, bicyklovať sa, váľať sa z kopca a ostatné tie miliny. Tak tento vlog bude mať presne 2 minúty a 15. Tak ja by som 15 sekúnd. Tak ja som sa chcel s vami rozlúčiť a majte sa a uvidíme sa pri ďalšom vlogu. Čaute!